Zelená ako oliva. Čo to bolo? Čo bolo čo? Ten spev. Ja nič nepočujem. Pepek. Pepek. Čo to? Som princezná morských hlbín. Vítaj v záhadnom mori, Pepek. Wow, nie si jedna z tých bájnych sirén? Ak je naozaj siréna, prečo sa neschovám? Zabudni na všetky povinnosti a starosti. Opusti loď a poď ku mne. Zaži so mnou slobodu a dobrodružstvo pod hladinou záhadného mora. Wow, dobre, že nie si skutočná, inak by som o tom naozaj rozmýšľal. Nie som prekrásna. Áno, nie si. Teda, nie, tým som chcel povedať, že si. Chcem povedať, že si na pohľad veľmi príjemná. To bola takzvaná dvojitá záporná odpoveď. Námorník už od veky má rád morské hlbiny, nebezpečenstvá, zlaté objavy. Poď so mnou do hlbín, nájdeš, čo ťa pobaví. Poklady tajomné, šperky a perly, to všetko. Čo sa to so mnou vlastne deje? Wow! Je to len výplod mojej fantázie? Halucinácie? Tie špenátové wafle, čo som mal na raňajky, mi zrejme nespravili dobre na žalúdok. To štekli. Pozor, kam lezieš, rybička. No. Modne brúsený, s vynikajúcou farbou, dokonale číry, vnútri nepoškodený. Cena tohto diamantu je nevyčísliteľná. Olivia ma s ním nesmie vidieť. Tajomstvá hlbín vo svojej moci mám. Ak so mnou pôjdeš, všetky ti prenechám. Stratená Atlantída. Dostala sa sem asi náhodou. Zabudni na priateľov, dievča aj rodinu. Poď so mnou preskúmať podmorskú hlbinu. Preskúmať Atlantídu, veľké dobrodružstvo. Nechaj sa uniesť. Na lásku viac nedbaj. Pozemský svet zanechaj a podmorskú krásu so mnou spoznaj. Poď so mnou, zabudni na ostatných. Ostatní. Na nich nezáleží, sme len ty a ja. A moja Olivia. Kto? Pepe! Moja Olivia Oilová. Pepek. Čo sa stalo, Pepek? Máš zlý deň? Dá sa to tak povedať. Je to naozaj také hrozné. Že či? Prišiel som o papu, moje dievča a aj o kamaráta. A keď som papu našiel, povedal mi, aby som vypadol. Aha, tata! Nikto ma nepotrebuje. Som to kvôli tebe. Ja ťa potrebujem. Spolu budeme vládnuť všetkým vodám sveta. S tebou po boku budem opäť na vrchole. Všetci sa budú báť našej moci. Stačí, ak sa ku mne pridáš. Prečo ma potrebuješ? Nikto iný ma nepotrebuje. Olivia, Bluto, Papa, všetci sa ti obrátili chrbtom. Nikomu na tebe nezáleží, okrem mňa. Podaj sa moci a dobrodružstvám na mori. Si námorník, buď sám sebou. Nikdy viac ani nebude. Konečne zvíťazím. Poboskaj ma, Pepek. Jediný bosk a budeš navždy môj. Poboskaj ma. Rozkaz, kráľovná moja. Proroctvo sa naplnilo, Papa. Mám tvojho syna a budem vládnuť moriam. A pre radosť zlikvidujem aj vás všetkých. Nemôžeš mi odporovať. Si iba môj. Nemôžem ti odporovať. Som iba tvoj.